Pekný deň prajeme. Dneska sa vám prihovárame z krásneho mesta Partizánske, ktoré je známe tým, že sú tu veľmi pracovití ľudia, podnikatelia. A takisto KDH-kom záleží na tom, aby sa znížila administratívna záťaž pre všetkých podnikateľov. Politické strany musia prichádzať aj do regiónov, aj do ťažkých regiónov, ako je napríklad Horná Nitra a región Partizánskeho. Ja som rád, že aj Partizánčania mohli okúsiť tú atmosféru politického mítingu a stretnutia najvyšších predstaviteľov kresťansko-demokratického hnutia a že mohli diskutovať o takých náročných témach, ako je doprava alebo rušenie zdravotníckych zariadení aj tu priamo vo svojom meste a preto posielajú z Partizánskeho odkaz do Bratislavy, do veľkej politiky. KDH je prorodinné hnutie, ktorému veľmi záleží na tom, aby práve aj ľudia zraniteľní v sociálnej oblasti, ľudia, ktorí potrebujú pomoc, keďže si sami nevládzu pomôcť, tak KDH tu stojí pre takýchto ľudí. Záleží mu na zdravotníctve, záleží mu na školstve, záleží mu na sociálnej oblasti. To sú veci, pre ktoré potrebujeme voličskú podporu, pre ktoré potrebujeme mať silný mandát v Národnej rade. Dnes sme sa v Partizánskom stretli aj s poľnohospodármi, ktorí prejavili vysoký záujem o to, aby sa konečne v našom štáte upratali aj teda vlastnícke vzťahy. Čiže prejavili záujem o pozemkové úpravy. Keď už budeme upratovať teda v celej krajine, upraťme si aj pôdu, ktorú máme ako dedičstvo po svojich predkoch. Ako sme spomínali, stretli sme sa tu dneska aj s remeselníkmi. Osobne som tu za remeselné tradície a pokračovanie histórie takého dedičstva. Je tu veľa šikovných ľudí, ktorí apelovali na to, že tie ich hodnoty nie sú v podstate adekvátne zaplatené, upravené a jednoducho chceli by, aby štát v podstate podporil aj remeslá, aj ľudí, ktorí majú záujem sa vzdelávať a jednoducho pokračovať v tých tradíciách, aby Slovensko nezabudlo na to, kde bolo kedysi, ale stále pokračovalo ďalej a prinášalo to aj do budúcna ďalším generáciám. Toľko k tomu KDH a v podstate, aby sme sa nakoniec všetci mali lepšie. Chcem úprimne poďakovať, že ste prijali pozvanie kresťansko-demokratického hnutia a prišli ste si trošku užiť piatkové popoludne a podvečer dnes k nám na námestie a verím, že sa vám tu páči, že ten program, ktorý sme pripravili pre rodiny, je zaujímavý. A za seba chcem povedať, že tú prácu, ktorú vykonávam už 13. rok ako mestský a aj regionálny poslanec, chcem posunúť ďalej a pomáhať partizánskemu regiónu, okresu, ale aj okolitým okresom aj na tej národnej úrovni, pretože v uplynulých rokoch Partizánske viackrát pocítilo, že nemáme žiadneho zástupcu v Bratislave v Národnom parlamente. Nemusím menovať rôzne reštrikčné záležitosti a opatrenia, ktoré nás postihli. Určite by sa ľahšie dýchalo Partizánskemu, ak by niekto zastupoval náš okres, náš región, aj v Národnej rade. Preto vám chcem z tohto miesta slúbiť poctivú prácu, politiku, ktorú robíme tu v meste, spoluprácu naprieč celým politickým spektrom, tak je to tu v meste. O toto sa budem snažiť, ak dostanem dôveru aj v týchto národných voľbách a budem zastupovať vás, spoločne s mojimi kolegyňami a kolegami, ktorí tu stoja za mnou, ale aj medzi vami, z nášho regiónu, aj z ostatných regiónov Slovenska. Prajem ešte pekný, slnečný podvečer. Ahojte.